A teraz vážna téma. Viera, náboženstvo. Čo vám pri týchto slovách napadne ako prvé? Väčšina z nás si zrejme predstaví kostol, kríž, Krista, Pannu Máriu či iné náboženské symboly. Viera má v človeku vzbudzovať nádej. Podľa niektorých kritikov je však otázne, či sa jej to podarí, keď veriacim prináša mnohé kruté obrazy. Napríklad ukrižovaného Ježiša Krista alebo opisy jeho rán a bolestí. Preto si títo kritici kladú otázku, prečo chce viera neustále znázorňovať utrpenie, prečo v niektorých krajinách stráži mestá socha živého Ježiša a inde nájdete iba sochy mŕtvého a ukrižovaného Spasiteľa. Aj takéto pohľady na vieru vám prinášame v nasledujúcej kontroverznej reportáži. Je len málo vecí na svete, ktoré sú také komplikované ako viera. Je tajomná a rovnako aj krutá. Už viac ako 2000 ročia si ju pripomíname a udržiavame v pamäti v podobe krutých udalostí, mučením a ukrižovaním Krista. Znakom kresťanstva je rovnomerný kríž. V minulosti bol jeho znak dvojitý kríž, ktorý symbolicky znázorňoval ducha, dušu a telesný svet. Kríž, ktorým znázorňujú kresťanstvo dnes, s ním nemá vôbec nič spoločné. Chorý človek sa má modliť, aby sa uzdravil. Človek v núdzi sa má modliť, aby napokon žil lepší život. Človek prežívajúci strach sa má modliť, aby sa jeho úzkosť stratila. Hlása viera. Ako však zabudnúť na svoje starosti, chorobu a veriť v zlepšení či uzdravení pri hrôzostrašnom pohľade na trpiaceho či ukrižovaného Krista? Vy veríte v živého Krista alebo v mŕtvého? Ak v živého, tak prečo sa obklopujete jeho mŕtvými podobizňami? Prečo má viera záujem na tom, aby sa veriaci báli, aby neustále preciťovali Kristove rany a bolesti? Prečo má viera záujem na tom, aby veriaci žili v strachu viac ako 2000 ročia? Podobných otázok je zrejme oveľa viac. Prečo je také ťažké vystaviť sochu či obraz živého Krista? V Amerike náš Pán Kristus stojí živý a zdravý nad mestom, nie jeho mŕtva podobizeň. Toto je Rio de Janeiro. Nádherné mesto stráži živý a zdravý Kristus. A v našich kostoloch je znázornený takto. Zranený, plný utrpenia, mŕtvy. Toto je maďarské mestečko Tata, nad ktorým sú až 3 kríže s mŕtvým ukrižovaným Kristom. Teraz poďme na začiatok 17. storočia. Podľa historikov je to tajomné obdobie aj kvôli umeleckým dielam, ktoré v sebe majú ukryté kódy. Môžeme ich nazvať aj inak, odkazmi pre budúce generácie. Pre umelcov je potom dôležitá aj tá symbolika. Nemajú možnosť absolútne slobodne vyjadrovať svoj názor. V našich novinách sme vám prednedávnom ukázali záhadný obraz, ktorý v týchto dňoch zreštaurovali v Rimavskej Sobote. Autor je zatiaľ neznámy, doteraz je isté iba to, že autor obrazu nám chcel niečo odkázať. Tu je súbor takých informácií v tomto obraze, ktoré prijala do seba, absorbovala Biblia. A toto sú znaky, ktoré môžu mať skrytý význam. Marta na obraze iba mierne vykročila nohou, no sukňa jej odstáva až tak, ako keby spoza nej fúkal vietor. Toto vyjadruje zrod alebo vznik niečoho nového. Ďalej je tu oheň, ktorý symbolizuje vieru. Ak si tieto dva symboly spojíme, môžu vyjadrovať vznik novej viery alebo skôr nový pohľad na vieru. Toto je skutočne veľmi jemná, veľmi taká poloha citlivá, ktorú treba veľmi jemne skúmať. O takýchto veciach bolo dlho zakázané hovoriť. V demokracii je sloboda prejavu a preto sa objavuje čoraz viac ľudí, ktorí prichádzajú so šokujúcimi zisteniami. Niektorí z nich sa ale zhodujú v jednom a tom istom. Nový pohľad na vieru práve prichádza. Andráš Kováč napríklad tvrdí, že Vatikán zmenil posvätné dni, aby ľudia nemohli preciťovať zázraky. Bol to pápež Gregor, ktorý posunul oslavu Vianoc o 3 dni neskôr, čiže na 24. decembra. Rôznymi posúvmi dôležitých oslav spôsobil, že všetky sväté chvíle, ktoré sú v našom živote, prežívame počas všedných dní. Zázraky sa dejú iba v zázračnom čase a na zázračnom mieste. No keď sa dejú vo všedný deň, nevšimneme si ich. Zázraky tu boli vždy, či už vo forme zjavení alebo zázračných vyliečení, len bolo o nich zakázané hovoriť. Cirkev ešte v roku 1399 zakázala, aby sa o akýchkoľvek zázrakoch hovorilo.
Sväté miesta, kde sa zjavovala Panna Mária a miesta, kde sa ľudia uzdravili, navštevovali tajne. A Jan Dráškováč je toho názoru, že tieto miesta už nebudú verejnosti ukryté, opäť sa budú diať zázraky vo forme nevysvetliteľných uzdravení, úkazov a zjavení. Vatikán všetko zakryl krutou vierou, ale teraz už nemá šancu poznanie ľudí zastaviť. A v tejto chvíli je zrejme opodstatnená aj otázka, či nenadišiel správny čas hovoriť o novom pohľade na vieru.